Aško. O2 Arena, či bude rovnaká? Jasné, že nebude. No vôbec to bude iné. Úplne iný stage. Úplne iná Úplne show. iná. Proste akože budem tam spievať svoje skladby, nemám moc ako na výber, že teraz dýchovky, ale to ne. A akože playlist, čo sa týka, tak budem tam spievať svoje skladby, jak vždy. Ale úplne ináč to bude celé spravené. Nerada sa opakujem. Sú tam iné technické podmienky, iné veci sa dajú robiť v O2 Arene. A preto sme sa aj rozhodli, že pôjdeme do O2 Areny. Tak. Aby to bolo niečo iné. No, tým pádom to je pre každého výzva. Áno, tiež si organizujeme O2 Arenu sami. Simon, na ticket portáli sú na Brezno lístky už nahodené, už je vypredaná prvá vlna a druhá asi 60%, ale na tvojej stránke ešte není. Tak ja som asi niečo vymeškala. Tak tým pádom choďte cez ticket portál.